Dobrý deň. Sme žiaci základnej školy Záhorácka a do tejto súťaže sme sa prihlásili preto, aby sme našu školu zviditeľnili a aby sme vám ukázali, ako to tu športom žije. Chceli by sme vám teda predstaviť našu školu. A v nasledujúcich 3 minútach vás budeme sprevádzať a patrilo by sa, aby sme sa predstavili. Tak teda toto je Laura. A toto je Matúš. Teraz vám ukážeme naše športové priestory. Toto je naša veľká telocvičňa. A toto je naša posilovňa. A toto zasa naša bežecká dráha. V škole máme nespočetné množstvo krúžkov. Ako napríklad volejbalový a basketbalový, brušné tance, fitness a aerobik, minihádzaná, florbal. Súčasťou našej školy je aj atletický klub Malacký. Viac vám o ňom porozpráva pán učiteľ Hannu. Atletický klub Malacký vznikol v roku 1992. Sa partia nadšencov, ktorí chodili trénovať do Bratislavy, do Slavievka Bratislava, do klubu atletického, rozhodli, že založia klub v Malackách. Začínali sme na majstrovstvách okresu, majstrovstvách kraja, až o nejaké 2-3 roky sme sa dostali na Slovensko a prvú medailu sme získali, pamätám si, že to bola Martinárová v hode diskom, ktorá hodila dokonca nejakých 23-24 metrov. V Akadémii Mateja Totta nám viac porozpráva naša pani učiteľka Vargová. Aká veková kategória sa zúčastňuje na tejto akadémii? Športová akadémia Mateja Totta je venovaná deťom predškolského veku, čiže to sú škôlkári, a mladšieho školského veku. U nás sa to týka detí 1. stupňa, to znamená prvákov, druhákov, tretiakov, štvrtákov. Aké aktivity vykonávate? Všetko, v podstate sú to pohybové hry, športové hry, robíme s loptami, s vlastným telom, hráme sa, takže všetko, čo sa dá, všetky pohybové schopnosti rozvíjame. Naša škola žije aktívne športom nielen v lete, ale aj v zime. Teraz nám o svojich úspechoch a záľubách porozprávajú naši žiaci. Ideme na to. Dobrý deň, volám sa Miška Salaj, mám 13 rokov. Ja Niky Branisová, mám 14 rokov. A venujeme sa atletike. Volám sa Julia Baťková, chodím na mažoretky 8 rokov a môj najväčší úspech bol 1. a 2. vicemajster sveta a chcela by som dosiahnuť majstra sveta. Nájdu sa u nás aj nadšenci gymnastiky, ako napríklad naša Simonka. Volám sa Julia Pulmanová, mám 14 rokov a chodím do 9. C. Od 3 rokov tancujem v tanečnej skupine Saltatrix a 2. rokom sa teraz venujem hip-hopu. Okrem tanca ešte rada hrám na gitare. Som Kevin Horváth, hrajem aktuálne hokej 8 rokov, teraz som v Česku 3 roky, hrajem za AZ Havířov a som veľmi rád, že hrajem hokej. Volám sa Gabi Kevlíčková a venujem sa jazdeniu na koňoch, teda konkrétne parkouru, a ďalej sa venujem atletike. Najväčšou získanou cenou bolo 3. miesto na Franz Schuster memoriáli, ktorý bol vo Švechate, a na tomto memoriáli sme boli vlastne pozvaní ako reprezentanti Slovenskej republiky. A teraz by sme vám chceli ukázať posledné zábery z nášho videa. Pretekárka z Malaciek, Michála Salajová, neoficiálny čas 1:43:07. Žije!